No tak skúste ho prekopčiť a dáte mu. Zlatka, nebuď smutná, ono sa to časom vyrieši. Do roka to chlapci zvládnu. To je, že musíme byť prihlásení do SSU, inak ten predmet nemôžeme nahrať tie údaje na ten Idem sa prihlásiť do svojho? Áno, pod svojím kontom, meno, heslo. Kolegynka vám takto doniesie predmet. Kolegynka, doneste predmet. Áno, predmet je tu, ešte zberiem číslo. Zoberieme si štítky, ktoré máme k dispozícii. Dal som ich napravo za dvere, som myslel, že sa tu povalovali. Áno, áno. Máte malý depozitár. A tento je najväčší. O. Čísla, tak je to anglická klávesnica. Natočím, jak to tým jedným prstíkom ďobe do tej klávesnice. Ešte raz. A bodka tam není, hej. Ja, to máte dobre. To máte dobré čísla? Čísla je anglická klávesnica, čiže môžete bez šifry. Keď budeš trénovať, mohla by si byť aj policajtka, potom by si dvoma ťukala. Zafungovalo. Nuž, ja som ich varoval, že ma začnú nenávidieť, keď budú so mnou robiť. Takže našli sme si štítok a potrebujeme vytvoriť teda ten tag, hej, ten štítok, zakodovať tie informácie na tento čip. Tak v tom prípade klikneme si pravým tlačidlom myši na ten predmet. Máme tu k dispozícii tagovacie zariadenie, to znamená tú bránu. Toto je vlastne anténa, ktorá zabezpečuje to kodovanie. Priložíme ten štítok, ktorý sme si teda vybrali a chceme ho zakodovať na tú anténu. Píp. A teraz si dáme vytvorenie RFID štítku predmetu. Nastavenie preferované. Nastavenie použitie neobsahuje preferované RFID.